Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, koľko máte negatívnych vzorcov a presvedčení a že práve tieto negatívne vzorce a presvedčenia tvoria vašu realitu a v skutočnosti vám vôbec nepatria, len ste im uverili? Pramenia totiž v detstve a pokiaľ sa vo vašej rodine tradovali nejaké veci, nejaké návyky, tak vy ste ich zobrali za svoje, čo je úplne prirodzené, pretože dieťa nespochybňuje to, čo robia jeho dospelé autority. Jednoducho to berie ako fakt, ako pravdu a stotožní sa s tým. Takže, ak ste vyrastali v rodine, kde sa tradovalo, že byť s partnerom, byť s mužom je ťažké a je to kríž a je to len starosť a lepšie by bolo, že nie bez muža, tak vy ste tomu uverili a vaša dospelá realita vyzerá tak, že radšej ste bez partnera, lebo je to bezpečnejšie, alebo ak aj partnera máte, tak ten vzťah za veľa nestojí. Odpovedá vyslovene vášmu vnútornému nastaveniu, takže je s tým len starosť, je s tým len robota a lepšie by mi bolo samej. Čo s tým môžeme urobiť? Je to jednoduché. Vrátim tieto staré myšlienky a vzorce tam, kam patria, to znamená minulosti a ľuďom, ktorí o tom boli presvedčení a ja si tam dosadím svoje vlastné myšlienky a presvedčenia, ktoré ladia s tým, čo ja v skutočnosti chcem žiť. Ak potrebuješ s takýmto niečím pomôcť, napíš mi kdekoľvek na sociálnej sieti, pretože toto je jedna z tém, ktorú riešim s mojimi klientami, vysporiadanie sa s minulosťou, odovzdanie starých vzorcov a nefunkčných programov tak, aby som si mohla nastaviť tie svoje nové, také, aké potrebujem, aké chcem. Naozaj to nie je až také komplikované, ako sa zdá.